Ahojte, poďme si dnes predstaviť Pokémon Battle Academy. V porovnaní s My First Battle ide o väčšiu krabicu a hra je aj pravidlovo náročnejšia. Stále sa však jedná o level 1, takže oproti plnej kartovej hre Pokémon TCG je tu menej pravidiel a hra je rýchlejšia a jednoduchšia. Na hráčskej doske sa nachádza nápoveda, čo všetko môže hráč počas svojho kola vykonať a zároveň tu nájdeme presný popis, ktoré karty kam patria. V hre nájdeme jednu mincu a počítadlá zranení. My sme si tieto počítadlá vymenili za kocky. Pripravíme si aj balíček kariet pre druhého hráča. V tejto hre nájdeme balíčky 3, aby sme sa mohli rozhodovať, s ktorými budeme hrať a aby tak hra bola vždy iná. Znovuhrateľnosť tejto hry je však veľmi dobrá aj s rovnakým balíčkom kariet, a to preto, že každým premiešaním balíčka sa musí meniť aj stratégia hráčov. Poďme si teraz hodiť mincov. Najmladší hráč si vyberie hlava alebo chvost, v angličtine head or tails. Ak si hráč zvolí hlavu a padne hlava, tento hráč rozhoduje, kto bude hrať prvý. Tento bod je pomerne dôležitý, pretože platí pravidlo, že prvý hráč vo svojom prvom kole nesmie útočiť, a to ani v prípade, že by mal dostatok energií na útok, a dokonca ani vtedy, ak jeho útok nezraňuje protihráča. Začínajúci hráč si vezme na ruku 6 kariet. Potrebuje aspoň jedného basic Pokémona, ktorého si vyloží na active spot, prípadne ďalších basic Pokémonov, ktorých si môže vyložiť na lavičku bench. Ak na ruke nemá ani jedného basic Pokémona, musí karty opäť vmiešať do balíčka a ťahať znova 6 kariet. Za tento krok je penalizovaný, a to tak, že protihráč si potiahne jednu kartu navyše. Ak by sa to teda stalo opakovane a ani v ďalších 6 kartách by hráč nemal žiadneho basic Pokémona, tak znova musí urobiť to isté a protihráč si opäť vezme jednu kartu navyše. Keď si prvý hráč vyloží Pokémonov na active spot a prípadne aj na lavičku, urobí to isté protihráč. Zároveň, keď majú tento krok za sebou, každý hráč zo svojej kôpky kariet vyberie 6 kariet a položí si ich na kraj, kde je napísané prize cards. Sú to odmeny, ktoré budeme získavať za to, že sa nám podarí vyradiť nejakého Pokémona z hry. Keď obaja hráči vykonajú tieto úvodné kroky, sú pripravení začať hru. Každé kolo sa začína dobratím si jednej karty. Potom následujú kroky, ktoré hráč môže alebo nemusí vykonať vo svojom kole. Všetkých máme napísané na hráčskej doske a môžeme a zároveň nemusíme ich vykonávať v danom poradí. Poďme si teraz všetky možné kroky prejsť. Po prvé, dober si kartu. Po druhé, vylož na lavičku basic Pokémona. Môžeš a nemusíš vyložiť basic Pokémona na lavičku. Na lavičke však môžeš mať maximálne 5 Pokémonov. Po tretie, pridaj jednu energiu, ktorémukoľvek Pokémonovi chceš. Je to na tebe, počas jedného kola ale môžeš pridať iba jednu jedinú energiu. Samozrejme to platí len v prípade, že máš energiu na ruke. V opačnom prípade tento krok pre tento moment preskočíš. Ako štvrtý tu máme retreat. Ak sa ti to hodí, môžeš stiahnuť aktívneho Pokémona z jeho aktívneho spotu a nahradiť ho Pokémonom z lavičky. Musíš však zaplatiť príslušným množstvom energií. Túto informáciu nájdeš v pravom dolnom rohu na karte každého Pokémona. Pri niektorých je to dokonca aj 0 energií, čiže ho môžeš stiahnuť zadarmo. Avšak pokiaľ je tam napísaná aspoň jedna energia, na to, aby si mohol Pokémona stiahnuť z aktívneho spotu, tento Pokémon musí mať pri sebe odpovedajúce množstvo energií alebo viac. Nemôžeš použiť tie, ktoré máš na ruke, ani tie, ktoré sú priradené inému Pokémonovi. Tieto energie putujú na odhadzovací balíček Discard Pile. Poďme na 5. krok, evolúcia. Vyviň svojho Pokémona. V hre Battle Academy sa píše pravidlo. Vyviň toľko Pokémonov, koľko môžeš. Nie je tu žiadne obmedzenie a to je veľký rozdiel oproti plnej hre. Poďme si teda povedať, ako by to v plnej hre vyzeralo, v rýchlosti. Plná hra povoľuje vyvinúť koľkokoľvek Pokémonov s 2 podmienkami. Poprvé, basic Pokémona na stage 1 môžeš vyvinúť až vtedy, ak tento Pokémon sedí na lavičke alebo aktívnom spote aspoň jedno kolo. Po druhé, v jednom kole môžeš vyvinúť daného Pokémona iba o jedno vývinové štádium. Ak sa tak rozhodnete, tak tieto pravidlá môžete implementovať už aj do hry Battle Academy a je to úplne v poriadku. 6. krok, použij trénera. V tejto hre máme 2 druhy trénerov. Sú to supportéri, teda pomocníci alebo podpora, a itemy alebo itemy, predmety. A opäť tu máme pravidlo.
Supportéra môžeme v jednom kole použiť len jedného, zatiaľ čo itemov môžeme použiť neobmedzene podľa toho, koľko ich máme na ruke. Na každej karte trénerov sa presne píše, čo táto karta robí. V tomto bode je veľmi dôležité práve to, že potrebujeme angličtinu. Pri deťoch to však platí tak, že keď im vysvetlíte tieto karty 1-2 razy, tak na tretíkrát už presne vedia, ktorá karta čo znamená, aj napriek tomu, že už ich je v tejto hre pomerne veľa. Poďme sa pozrieť napríklad na túto kartu. Soňa hovorí: vyhľadaj vo svojom balíčku 2 energie základné alebo 2 basic Pokémonov. Vezmi si ich na ruku a potom balíček zamiešaj. Poďme si to teda vyskúšať. Použijeme túto kartu, odhodíme ju na odhadzovací balíček, teda discard pile. Ja som sa rozhodla, že sa mi teraz hodia energie, takže si ich vyberiem a balíček premiešam, vrátim naspäť a pokračujem v hre. Ak by sa mi to hodilo, použila by som teraz ešte aj nejaké itemové karty, teda tie predmety. Mne sa to ale nehodí, takže ideme na posledný krok. Posledný krok je útok. Ten ale ako začínajúci hráč nemôžem urobiť. Moje kolo teda končí a na rade je protihráč. Protihráč postupuje presne takisto, ako sme si teraz povedali, tak ako sme to teraz robili my, s jediným rozdielom, že on už by prípadne mohol na konci svojho ťahu útočiť. Zdá sa to ťažké a zdá sa, že je toho veľa, no opak je pravdou. Sú to stále dokola opakujúce sa tie isté úkony, ktoré nie sú zložité, a to, čím je táto hra zaujímavá, sú práve stratégie, ktoré využijeme v daných kolách podľa toho, aké máme karty. Poďme sa teraz pozrieť na môj ťah. Dobratím karty získavam Pokémona Ninetaleса. Je to stage 1, ktorý sa vyvíja z Vulpixa. Vulpixa ale nemám ani na lavičke, ani na aktívnom spote a ani na ruke, takže si Ninetalesa zatiaľ nechávam na ruke. Môžem pridať energiu na Pokémona a urobím to. Pridám energiu na aktívneho Pokémona, ktorý je teraz na aktívnom spote. Tento Pokémon už má 2 energie a tak jeho útok oslabí súpera o 30 bodov. Mohla by som ešte použiť trénera, ale to teraz nechcem urobiť a mohla by som tiež stiahnuť aktívneho Pokémona na lavičku, ale to tiež urobiť nechcem. A tak jediné, čo teraz urobím je, že budem útočiť silou 30 na superovho Pokémona. Na rade je protihráč a jeho kolo sa začína tým, že si doberie opäť jednu kartu. Poďme sa teraz pozrieť aj na jeho ťah. Môj super si teraz potiahol kartu Great Ball. Je to trénerská karta a hovorí toto: pozri sa na vrchných 7 kariet svojho balíčka. Ak je tam Pokémon, môžeš si ho zobrať na ruku. Potom zvyšné karty zamiešaj späť do balíčka. Môj super sa rozhodol, že teraz túto kartu nezahrá, nechá si ju na ruke a ide pokračovať ďalej. Doplní 1 energiu aktívnemu Pokémonovi. Ten už má teraz na sebe 2 energie. Ďalej má na ruke Luxia. Je to stage 1, ktorý sa vyvíja zo Shinxa. Vyvinie si teda svojho aktívneho Shinxa na Luxia. Zranenia mu zostávajú. Môj protihráč má na ruke ešte aj jedného basic Pokémona. On sa ale rozhodne, že si ho teraz na lavičku vykladať nebude a ide útočiť. Má 2 energie na svojom Luxiovi, takže môže zaútočiť silou útoku 50. Môj Pokémon už má na sebe zranenie 10, takže dokopy bude mať teraz 60 zranení. Keďže môj Pokémon má životnú silu 70, tak stále ostáva v hre a na rade som ja. Dobratím karty som aj ja získala Great Ball. Môj aktívny Pokémon už má 2 energie a viac ich nepotrebuje. Preto priradím energiu Centiskorčovi. Ten s 1 energiou dáva útok o sile 30, ale s 3 energiami je jeho útok 100-bodový. Na ruke nemám žiadneho basic Pokémona, aby som ho mohla vyložiť a môj útok má momentálne silu 30. Tak idem teda útočiť. Protihráč má aktívneho Pokémona so životnou silou 90, už zraneného 30 bodmi. Takže teraz dostáva opäť 30-bodové zranenie a spolu už má zranení 60. Stále ho to ale nevyradilo z hry. Útokom sa moje kolo končí a na rade je opäť protihráč. Dobratím karty získal Shinxa. Využije však teraz trénerskú kartu Great Ball. Zo 7 kariet zo svojho balíčka si vytiahne Morpeka, ktorý už s 1 energiou dokáže zaútočiť silou 30 na jedného z protihráčových Pokémonov. V tomto prípade nie je určené, že to musí byť aktívny Pokémon, to znamená, že môže zaútočiť aj na Pokémona, ktorý je na lavičke. Môže tak urobiť však iba vtedy, ak sa nachádza na aktívnom spote. Ostatné karty zamieša naspäť do balíčka a rozhodne sa Morpeka nechať si zatiaľ na ruke a zaútočiť na mňa. Protihráč mi vyradil aktívneho Pokémona. Získava 1 cenu
a ja si musím zvoliť nového aktívneho Pokémona. Ak by som na lavičke už nemala žiadneho Pokémona, okamžite hru prehrávam. Ja ale našťastie na lavičke ešte jedného Pokémona mám, takže si ho teraz presuniem na aktívny spot a začína sa moje kolo. Takto hra pokračuje až do bodu, kým poprvé, jeden z hráčov vyradí z hry toľko superových Pokémonov, že získa všetky odmeny. Tým pádom tento hráč vyhral. Alebo po druhé, jeden z hráčov minul svoj doberací balíček a na začiatku kola si nemôže dobrať kartu. Tento hráč okamžite prehráva hru. Alebo po tretie, jeden z hráčov nemá Pokémona na lavičke a jeho aktívny Pokémon bol vyradený z hry. V tom prípade tento hráč okamžite prehráva. V hre Battle Academy sa v každom balíčku nachádza jeden V-čkový Pokémon. V čom je tento Pokémon iný? Jeho životná sila je väčšia, jeho útoky sú silnejšie a ak sa hráčovi podarí vyradiť z hry V-čkového Pokémona, získava namiesto jednej odmeny rovno dve. Poďme sa teraz presunúť v čase a ukázať si jedného V-čkového Pokémona. Dotiahla som si 3 karty a získala som V-čkového Pokémona, konkrétne Cinderace. Cinderace má životnú silu 220. Jeho útok s 3 energiami je až 210. Cenou za takýto silný útok však je, že 2 energie musí odhodiť na discard pile, teda odhadzovací balíček. V podstate pre túto hru to znamená aj to, že v ďalšom kole nebude môcť útočiť, pretože nebude mať dosť energií. Opäť sa presuňme v čase a ukážme si ešte posledný útok a koniec hry. Protihráč si dobral kartu a priraďuje energiu Pokémonovi na lavičke. Zároveň si pomocou trénerskej karty vylieči zranenia na aktívnom Pokémonovi a útočí silou 70. Môj Cinderace už mal na sebe 160 zranení a týmto útokom je vyradený z hry. Protihráč tak získava 2 ceny, pretože to bol V-čkový Pokémon, ktorého mi vyradil a celú hru vyhráva. A tu si môžeme všimnúť, že v rámci tých cien mal práve svojho V-čkového Pokémona. To znamená, že celý čas nemal šancu dostať ho do hry. V tomto prípade je to nádherný Pikachu. Poďme sa ešte v rýchlosti pozrieť na tretí balíček, ktorý sa nachádza v tejto hre. Je to balíček Eeveeho, ktorý prichádza do hry s temnou energiou. Tento balíček môžete použiť pre zmenu, keď máte pocit, že sa vám nechce hrať stále s tými istými Pokémonmi. A zároveň v tomto balíčku sa nachádzajú takí istí tréneri, plus myslím ešte 2 sú tam nejakí odlišní, takže zase je tam aj nejaká malá zmena. No a na záver tu máme V-čkového Eeveeho. Na úplný záver by bolo fajn urobiť také malé zhrnutie a hlavne porovnanie 2 hier My First Battle a Battle Academy. Poďme sa na to pozrieť. Aj napriek tomu, že som bola po pár hrách My First Battle presvedčená, že sme túto hru mohli preskočiť a rovno začať Battle Academy, svoj postoj som zmenila. My First Battle Miška aj mňa dokonale pripravil na Battle Academy. Je to veľmi jednoduchá hra a tak sa naozaj učíte pravidlá od piky. Osvojíte si základy a prechod na Battle Academy je tak oveľa jednoduchší, nakoľko mnohé pravidlá, mechaniky a princíp hry už poznáte. No a hoci ja už pokukujem po 2. leveli Battle Academy, tak Miško si ešte stále rád zahrá aj My First Battle. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada za like, zdieľanie, prípadne sledovanie nášho kanálu. Ahojte.